No, hneď prvá reakcia bola, že je to veľmi znepokojujúca fotografia alebo obrázok, ale takým zvláštnym spôsobom, že mám pocit, že mi to ukazuje niečo, čo by som mala vidieť, nejakú pravdu, špecificky možno o tom nejakom spôsobe života, ktorý tento muž na tej fotografii reprezentuje. A hej. Počúvate podcast Oči do Korán, ktorý vám bude prinášať rozhovory o umeleckých dielach. Tento podcast vznikol vďaka spolupráci s Galériou mesta Bratislavy, ktorá poskytuje diela zo svojich zbierok a aktuálnych výstav. V úvode ste mali možnosť počuť opis diela od náhodne oslovených ľudí, neskôr nám o ňom porozpráva samotný autor, autorka alebo teoretik umenia. Moje meno je Monika Pasko-Mikišková a budem vás prevádzať týmto dobrodružstvom spoznávania umenia. Nadrozmerná fotografia sediaceho muža, do jeho tváre nevidíme. Prekrývajú červené pravítko Mierka. Muž drží v ruke objekt, vnímame však len jeho obrysy a atmosféru a hádame vzťah medzi pravítkom a osobou pod ňou skrytou. V dnešnom diele podcastu Oči do Korán sa rozprávam s fotografkou Milutou Havránkovou o fotografii jej otca zo série Nová miera, ktorá sa nachádza na aktuálnej výstave Modrá strecha v Galérii mesta Bratislavy. Podľa jej slov je dôležitosť tejto fotografie nielen vo formálnom prevedení, ale aj pre vzťah s otcom, ktorý ju v živote veľmi ovplyvnil. V štúdiu vítam pani Havránkovú. Dobrý deň. Ďakujem. Pani Havránková, dnes budem s vami viesť rozhovor o fotografii vášho otca zo série Nová miera. Fotografiu ste vybrala pri našom stretnutí, pričom ste spomenula, že je pre vás dôležitá. Preto sa opýtam na úvod, akú rolu vo vašej tvorivej práci zohral otec? Tak ja si myslím, že zásadnú, pretože on bol taký výnimočný človek podľa mňa, ktorý nejak tú realitu, ktorá ho obklopovala, tak vnímal úplne iným spôsobom. Takže bol taká zaujímavá osobnosť, ktorý sa v živote nestratil, vedel vykľúčkovať úplne zo všetkého, ale mal na to svoju nejakú takú vlastnú filozofiu, ktorá sa v podstate ani nedala pochopiť. Takže to bol môj otec a myslím, že niečo také vnútri aj vo mne zanechal. Uh-huh. A bol váš otec výtvarník? Nie, on proste bol výtvarník duchom, ale ako taký výtvarník, ktorý by proste bol nejakým spôsobom ako verejne známy, to vôbec. On proste si robil v podstate všetko podľa seba a ani si neviem predstaviť, že by ho vôbec do toho kruhu vedeli prijať, pretože by asi všetko porušoval. Sa ešte opýtam na obdobie vášho štúdia. Vy ste študovali nie výtvarnú, ale filmovú fakultu v Prahe. Ako vás toto štúdium ovplyvnilo? Tak úžasne, lebo to bola strašne silná doba v tých rokoch, keď ja som študovala. A ako keby sa mi už úplne otváral svet. A to, že to bola filmová akadémia a ja vlastne ako ten prvý ročník aj druhý musela s tou veľkou kamerou robiť, pretože ešte fotografia nebola, ona sa len neskôršie konštituovala a potom už ja som potom prešla na fotografiu. Vy ste bola prvá absolventka fotografie na tom. Áno. Takže tým, že som vlastne, mne to strašne pomohlo, že som bola v tom filmárskom prostredí a Praha v tých časoch bola na takom vrchole zmien, čo sa týka umenia vôbec. Tam zrovna začínali všetky tie malé divadielka vznikať. Proste film bol na vrchole a používali sa neherci. A všetko bolo také hore nohami a myslím, že to nebolo len ako v Československu alebo v Čechách, ale že to bolo v takom svetovom meritku velice vpredu. No a títo ľudia, taký Kundera nás napríklad učil, alebo Čožak, to boli veľké osobnosti a nerobili to takým klasickým spôsobom, že sa s nami rozprávali, boli ako taký kamarátsky prístup mali. Takže ja si myslím, že ten film mne hrozne veľa dal, pretože som si vtedy uvedomila, že vlastne fotografia nie je len záznam, ale že je to taká vlastne latentná revolúcia svojím spôsobom a že vlastne môžem skladať také príbehy dokopy a som si začala proste robiť a písať také
krátke, skoro režisérske záznamy, že ako by som filmovala. Ja som mala takú predstavu, že budem aj filmovať, ale nakoniec to ostalo pri tej fotografii. A vaša tvorba je sústredená do sérií, ktorých je cítiť vplyv doby a výtvarného smerovania, v ktorej vznikli. Nová miera je datovaná na rok 2006. Čom bola práca na Novej miere iná? Aké vonkajšie okolnosti ju ovplyvnili? Tak to je vlastne o tom, že keď si zoberete meter, tak je to meter. Tam nemôžete rozmýšľať, že čo by to iné mohlo byť. Môžete s tým niečo odmerať. A vlastne to bola taká doba, keď ten koncept nejakým spôsobom určoval, ako majú tie veci nejakým spôsobom ukotviť, akú majú významnosť nejakú, ako sa dajú odmerať. A pre mňa ako nová miera bola to, že nejakým spôsobom ja som to porušovala. Uh-huh. A pri našom stretnutí ste hovorili aj o digitálnych technológiách, že ste prvýkrát použili v tejto sérii. Je to tak? Áno, pretože vtedy sa vlastne všetko tak menilo v tej sfére digitálnej, ako tie počítače zahrali takú výraznú úlohu, pretože sa tam dalo všelijako kombinovať. Nebola to už taká práca ručná, ktorú som ja veľmi mala rada. Ja som síce ako nikdy neopustila to klasické laborovanie, ktoré bolo na začiatku fotografii, ale toto bola úžasná zmena, pretože to bolo... A preto aj to pravítko, lebo pravítko je nejakým spôsobom nejaká miera. A toto tiež bola nejaká miera, že tam do tej miery sa veľmi ťažko bolo pasovať sa cez fotografiu alebo čo. No ale ja som svojou skúsenosťou v tej rodine aj tak, jak som nejakým spôsobom ja dokázala rozmýšľať, som tieto veci porušovala a zároveň som vytvorila aj taký cyklus mojich detí, môjho otca, kde som vlastne ako začala používať tú novú mieru. Tá nová miera symbolizovala vlastne tie technické vymoženosti, ktoré v tom čase zasahovali do fotografie. Tam mám aj také, akože ja hrozne rada vždycky použijem artefakt tej doby. Čiže odfotený treba napríklad CDčko, ktoré už neexistuje, že na jednej stene to je a že proste dávam týmto veciam takú poctu. Tak ako treba, napríklad som dala odliať fotoaparáty svoje, s ktorými som fotila. Aj ten cyklus zase bol spojený s mojimi deťmi. Tak tá nová miera bola jedna z takých dôležitých vecí, tých zmien, ako takých tých technických. To je ako, že treba poviem, že sa teším na to, alebo by som chcela prežiť dobu, alebo jak to bude, že tá budúcnosť, tá umelá inteligencia, čo to vlastne donesie. Takže toto v tom dobe, keď ja som žila, tak vlastne nikto netušil, že čo to je, ako to zasiahne do umenia, alebo do fotky, alebo do toho, čo ja budem nejakým spôsobom vnímať a ako budem vnímať tú fotografiu. Uh-huh. Vracete sa niekedy k analogovému fotoaparátu? Alebo... Tak skôr proste sa na ňo stále pozerám. Všetky analogové fotografie mám proste na stole a pozerám sa na ne a vzdávam im taký svojím spôsobom aj hold, aj som urobila taký cyklus, pretože oni ma vlastne naučili fotografovať, ale zároveň aj vnímať takú tú druhú stránku tej fotografie. Kdežto už táto fotografia, ktorá nastúpila dneska, alebo dneska ju sa využíva, tak je tak strašne zjednodušená, že vlastne už nie je veľmi ťažké s ňou nejakým spôsobom experimentovať. Mm-hmm. Alebo keď sa experimentuje, tak úplne iným spôsobom. Ako podklad pre prácu, už ste to trochu spomenuli, Novej miery a poslúžili staršie čierno-biele fotografie, z ktorých teda môžeme vyčítať, že sa jedná o nejaký rodinný archív. Osobné mytológie sú neoddeliteľnou súčasťou takmer väčšiny vašich diel. Cez individuálne témy viete komunikovať širokému obecenstvu zásadné otázky bytia a vzťahovania sa k svetu. Ako ste si vo svojej kariére alebo vo svojej tvorbe vyberali námety? Tak ja myslím, že ja som to vôbec nevyberala, že to nejako samé prišlo za mňou. Myslím si, že bola som veľmi taká vnímavá a preto aj tie moje veci sú také komplikované a kombinované, lebo mňa dokázala aj obyčajná cverna nadchnúť
Takže ja si myslím, že ja som tieto veci všetky nejakým spôsobom povyšovala. Niekde aj také tie veci, ktoré v podstate pre ľudí vôbec nemali žiaden zmysel. No, ja som si všimla, že vo vašich fotografiách sa nenachádza krajina, alebo že krajinu ste nefotografovali. Mali ste niekedy túžbu zobraziť krajinu, alebo mali ste túžbu s ňou pracovať? To není pravda, ja som strašne veľa fotografovala krajinu, ale nikdy som to nevystavovala. Aj keby treba napríklad prišli si tie ku mne domov alebo na počítač, tak tam je strašne množstvo fotiek mám aj urobených ako krajinu. Ja som skôr používala také artefakty. Namiesto takýchto vecí, že som radšej vybrala nejakú vec z krajiny, kameň alebo niečo, čo som použila treba vo výstave, čo možno niekedy sa ani tým kurátorom nepáčilo, že prečo to tam dám a prečo to nenafotím alebo čo. Ale proste ja som to nejakým spôsobom takto vnímala. Že ste to použili ako objekt priamo vo výstave. Priamo vo výstave. A rok 2006 bolo také obdobie pre vás, kedy ste pedagogicky pôsobili na VŠVU a v tom roku ste bola aj menovaná profesorkou v odbore voľného umenia. Pedagogické pôsobenie tvorilo podstatnú časť vášho profesionálneho života. Ovplyvnila ste veľa dnes už etablovaných fotografov. Platilo to aj naopak? Čo vám prinášalo prostredie medzi mladými alebo práca so študentami? No tak ja neviem, keby som možno s tými študentami nebola a dokázala som hrozne byť taká citlivá voči tomu, jak proste reagovali na fotografiu, jak rozmýšľali a tak. A ja som to nejakým spôsobom, to boli moji kamaráti. Ja som nevidela nejaký rozdiel a v tom veku som vyzerala hrozne mlado a oni ma aj tak vnímali. Aj používala som taký jazyk, jak oni mali. Takže ja som tam proste jednoducho zapadla medzi nich ako jedna z nich. A vlastne spolu sme chodívali do krčiem a proste po meste a bavili sme sa o jednoduchých veciach a tak. Takže ja som nejakým spôsobom necítila, že proste to sú moji študenti. Oni ma rovnako nabíjali ako čokoľvek iné a ja možno zase opačne ich. Ako vnímate štúdium fotografie v súčasnosti? Ako myslíte, ovplyvňuje hromadné zdieľanie fotografií na sociálnych sieťach a dnešnú generáciu? Tak bohužiaľ je to tak, to je taká doba, že proste jednoducho je tu tá technika, je to veľmi jednoduché si to odfotiť a poslať, akýkoľvek pocit zväčšniť, takže s tým sa svojím spôsobom nič nedá robiť. Ale dôležité je proste, aby tie školy, alebo kde oni vlastne sa vzdelávajú v tom fotografickom jazyku, aby mali veľmi dobrú kurátorskú prípravu. Aby ich to naučili vlastne používať v ich prospech, aby ich to nezahltilo. Aby vedeli o tom rozmýšľať, aby to nebolo len také povrchné, že cvaknem niečo, že aby trošku rozmýšľali pri tom, keď fotografujú, aby to neboli tie množstva tých fotografií, ktoré sú úplne zbytočné. Fotografia oca je jedno z vystavených fotografií na aktuálnej výstave Modrá strecha, ktorú máte v Galérii mesta Bratislavy. Modrá strecha je svojím spôsobom zastrešujúcim názvom pre všetky diela na výstave. A k čomu tento názov odkazuje? Tak v prvom rade odkazuje, pretože ja už mám svoj vek a už som chcela aj nejakým spôsobom zastrešiť to svoje dielo, pretože naozaj ako ja som človek, ktorý som nerobila fotografie preto, aby som to predávala a tým pádom sa mi to hromaždilo v tom byte, že ich mám strašne veľa. Takže proste nejakým spôsobom dať ten odklad, dať si to aj do poriadku, zastrešiť vlastne to dielo. A chápala som to ako takú nejakú poslednú moju výstavu, ktorú som chcela dať taký hold, nejako taký ten dotyk s nebom. A ten dotyk s nebom je pre mňa tá budúcnosť, ktorá príde, ktorú velice vnímam, aj keď ešte tu není, pretože to ma vlastne naučilo, ako fotografovať a ako vnímať vôbec fotografiu. Čiže to je také symbolické, tým, že ja som mala taký druhý domov a ten druhý domov som si sama našla. Potrebovala som sa dostať do prírody a bolo to také obdobie, keď v takých 60.
rokoch ľudia 70. strašne hľadali takéto chalupy a úniky z reality. Aj vďaka teda politickej situácii, že sa chceli možno odstrihnúť. Nepotrebovali proste nejakú takú voľnosť, nájsť si proste nejaký bod, ktorý by som ja nejakým takým dnešným spôsobom chcela zastrešiť a nejak možno sa k nemu aj nejakým spôsobom vrátiť. Veľmi veľa vecí, ako to vzniklo v tom období, pretože vlastne to je taká viac menej retrospektíva tej mojej výstave. Vnútorná sloboda a odvaha kráčať nevychodenými cestami, experimentovať je niečo, čo je úzko spojené s vašou tvorbou. Známe sú nám rôzne presahy do architektúry, módy, dizajnu. Vaše dielo zdobilo aj známy interiér bratislavskej kaviarne v Zelenom dome. Ako si spomínate na túto prácu? No bolo to úžasné, pretože som spolupracovala vtedy vlastne so svojím manželom, ktorý bol architekt a mali sme veľmi rovnaké zmýšľanie o tom, čo architektúra znamená. A on mal zase svojím spôsobom veľké pochopenie preto, ako ja vlastne vnímam fotografiu. Čiže bolo to úplne prirodzené, že budeme spolupracovať. A okrem toho ja aj v tom období som mala už takých svojich kamarátov, ktorí nejakým spôsobom zase iným spolupracovali vo výtvarnom umení. Čiže napríklad v tomto diele sa objavuje aj tá spolupráca. Čiže ja som spolupracovala s Vladom Havrilom a s Dušanom Králikom, ktorí zase robili priestorové veci. A veľmi často som ich navštevovala a začala som mať úžasný vzťah k artefaktom. Čiže mám aj strašne veľa nejakých takých vecí, ktoré oni už ako ani nepotrebovali nejaké kúsky, ktoré robili, alebo ja neviem. Takže na jednej strane nebolo to len o tom, že fotografujem, ale aj o tom, že som sa potrebovala dostať do priestoru. Keď sme sa stretli, tak ste mi ukazovali fotografiu, kde ste skladala tie jednotlivé kusy tých fotografií pre Zelený dom na zemi u seba v obývačke. Tak ste tvorili, že ste vyprátali nábytok z obývačky a potom ste skladali veľké kusy k sebe a mali ste vlastne ten priestor u seba doma? Tak u mňa to vždycky také bolo, že proste nebol to normálny byt, ani moje deti sa tam pohybovali a myslím si, že aj im to niečo dalo, ale takým iným spôsobom, že dokážu vnímať trebárs umenie, aj sa obklopujú umením a aj obidvaja tvoria umenie. Rodina je pre mňa hrozne dôležitá v tom mojom vývoji, myslím aj v tom fotografickom. Táto kaviareň v Zelenom dome už neexistuje a viete, aký osud postihol toto dielo? Kde sa nachádza alebo čo sa s ním stalo? No ja si myslím, že to dielo bolo zlikvidované úplne. Ja si totiž pamätám, keď som išla po ulici, nikto mi nepovedal, alebo som o tom vôbec nevedela, že vlastne to bude zlikvidované. A som išla okolo a cez sklo som sa pozerala, jak to proste demolujú a dávajú dole, lebo to boli veľké steny. Čiže to už neexistuje, to je absolútne zlikvidované. A to vôbec mohli nejakým spôsobom vyhodiť, alebo ja neviem proste. Ja si pamätám, že som klopala tedy na dvere a nikto mi neotvoril. To je veľmi smutné. Ste sa nemali možnosť ani ohradiť, ani sa k tomu prihlásiť, že vám to No to mohli bola vrátiť, taká zvláštna doba, no. Aké máte plány teraz profesionálne? Či máte nejaké? Alebo čo vás čaká? Tak ja neviem, ja skôr si myslím, že jediný plán mám dať si do poriadku tie svoje, lebo svojím spôsobom to, čo mi ostalo a som sa pozerala doma, tie obrazy, čo mám a fotky, tak by som mohla urobiť ešte ďalšiu výstavu. Takže konečne dať dokopy ten archív, ktorý som nikdy nejakým spôsobom nedokázala. A to samozrejme aj s mojou rodinou dať to dokopy. Ja napríklad ako nemám vôbec nejakú poriadnu knihu, by som chcela urobiť. Takže je toho dosť a samozrejme, že fotografovať asi neprestanem. Čiže určite to nebude v takom meritku ako predtým. Plánov mám dosť. Len ich naplniť. Tak na monografie sa veľmi teším.
Tak ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijala pozvanie na rozhovor. Prajem vám pekné leto, lebo už ide taký čas. Verím, že sa niekedy ešte stretneme pri rozhovore. Ďakujem.